Michal, choď aj ty tam do toho, lebo ty... No výborná, aha. Gól! 72. minúte nastáva druhé striedanie v domácom mužstve. Odišiel hráč číslo 5, Ján Sleziak, a nastúpil hráč číslo 13, Marek Roštek. Tento dal góla. V 72. minúte nastáva druhé striedanie v domácom mužstve. Odišiel hráč číslo 5, Ján Sleziak, a nastúpil hráč číslo 13, Marek Roštek. Tento dal góla. No báč, ale mi ho dal.